Szeretettel köszöntöm a Magyar-Szlovák Sociográfia uniós projekt slovenských aj maďarských divákov, sledujúcich prvé televízne vysielanie európskeho projektu slovensko-maďarskej političnej sociológie, a to konkrétne divákov Kedves nézőink, Önök egy élő televíziós kényelmű közvetítést látnak Győrből, a Vážení diváci, vy sledujete živé televízne vysielanie z Univerzitnej knižnice v Győri, kde sa budeme s našimi váženými účastníkmi rozprávať o jednom projekte. Naše vysielanie je novinkou, pretože týmto riešením sa snažíme dokázať, že dialóg medzi pohraničnými regiónmi Slovenska a Maďarska je možné v 21. storočí pomocou prostriedkov masovej komunikácie. Dovoľte mi, aby som vám predstavila účastníkov nášho rozhovoru. Pán Peter Hunčík, psychiater, spisovateľ, ktorý pochádza z Dunajskej Stredy a je autorom knihy Slováci v Maďarsku. A o vás všetci vedia, že ste boli aj poradcom Václava Havla. Ďalej pozdravujem pána Atilu Lovása, riaditeľa pre menšinové vysielanie Slovenského rozhlasu a televízie. Ďalej zdravím pána Gujáša Ďulu, laureáta ceny Bélu Baláža, režiséra, ktorý bol pedagógom vyučujúcim na univerzite v Miškolci. A zdravím aj László Leteňajho, sociológa a kultúrneho antropológa, pedagóga Univerzity Corvinus Edetem. Dovoľte mi povedať, že počas nášho vysielania máme možnosť prijímať aj telefónne hovory. Naše telefónne čísla je plus 36 20, ako vidíte na monitore, 403 45 40. Pokiaľ by ste chceli položiť otázku alebo prispieť vašim komentárom, tak radi odpovieme na vaše otázky. Najprv by som sa chcela opýtať pána Leteňaja, o akom projekte vlastne hovoríme, kto boli účastníci tohto projektu a aký výsledok dosiahol alebo môže dosiahnuť tento projekt. Tomuto rozhovoru predchádzala výzva, ktorá vyšla z Inštitútu Fórum a z maďarských inštitúcií v troch kategóriách: sociografia, sociofilm a sociofoto. Čakali sa prihlášky diel v týchto troch kategóriách a netvrdím, že na naše veľké prekvapenie, ale skutočne nás prekvapilo, že sme dostali veľmi cenné, hodnotné diela. Je obzvlášť radostnou správou, že už vyšla jedna publikácia aj v slovenčine, aj v maďarčine, ktorá obsahuje tie diela, ktoré boli v tejto kategórie sociografie publikovaná. A čo sa týka tých sociografických filmov, o ktorých budeme hovoriť, dozvieme sa o nich bližšie v rámci dnešného rozhovoru. Chcem sa opýtať, tento projekt do akej miery pomáha ľuďom žijúcim v pohraničných oblastiach najlepšie a lepšie sa spoznávať. Toto je náš prvoradý cieľ. Našim sekundárnym cieľom však je, že sociografia ako žáner a sociologický film ako žáner, ktorý je špecificky stredoeurópskym žánrom, tak na Slovensku, teda v bývalom Československu, ako aj v Maďarsku, a takisto aj v Poľsku, v Rumunsku, a mohol by som pokračovať. V tejto kategórii vznikli významné diela a my by sme chceli ďalej v rámci tohto partnerstva so Slovenskom posilniť tento žáner a jeho existenciu. Dovoľte mi teraz osloviť pána Hunčíka. A dovoľte mi, aby som pána Hunčíka požiadala, keďže pán Hunčík má síce materinský jazyk maďarčinu, ale teraz by som ho chcela poprosiť, aby hovoril slovenčine. A vás sa chcem, pán Hunčík, opýtať ako experta na sociálne problémy tohto regiónu. Do akej miery je maďarská menšina v špecifickej pozícii v pohraničnej oblasti, a ktoré sú to tie hlavné problémy, ktoré musí menšina čeliť, a ktoré sú tie radostné momenty, ktoré sú v jej živote? Ja by som začal tými pozitívami, za ktoré považujem v prvom rade to, že vzájomne sa obohacujú tie skupiny ľudí, rôzne skupiny ľudí, myslím etniká maďarské a slovenské. Ja keď sa ma niekto pýta, že
aké mám zážitky, alebo čo všetko som dostal od Československa za tých 60 rokov, čo tam žijem, vždycky vymenujem, že bežný Maďar, teda žijúci v Maďarsku, nikdy v živote by nemal možnosť sa stretnúť s takými velikánmi ako Václav Havel, ako Bohumil Hrabal, osobnosti českého a slovenského kultúrneho života, športového života, poznať tú kultúru, ktorá nám Maďarom by bola ináč cudzia, a niekedy aj aktívne sa zúčastniť na sformovaní tejto kultúry ako plnohodnotný občan Slovenskej republiky. Má to svoje negatíva, samozrejme. V prvom rade to by som podčiarkol, alebo to by som zdôrazňoval, že dodnes, teda 92 rokov po trianonskom rozhodnutí, ešte panuje určitá niekedy výraznejšie, niekedy menej výrazná nedôvera, až vzťahovačnosť na obidvoch stranách, vďaka ktorej vzťahovačnosti najmä do slovenskej oblasti, teda na južné Slovensko, prichádza menej investícií, podmienky v infraštruktúre sú horšie, niektorí ľudia, ktorí teda rozhodujú, ako by sa báli investovať do toho regiónu, ako by mali strach, že osud tohoto regiónu je ešte stále taký labilný alebo diskutabilný. No a vďaka tomu sociálna situácia, vzdelanostná situácia, ale aj zdravotná situácia, mohol by som vymenovať ďalšie oblasti spoločenského života, sú menej rozvinuté ako vo vnútri Slovenska. Mennyiben segítheti a szlovákiai magyarok identitását és a határ mentén élők identitását egy olyan hlavne tých ľudí, ktorí žijú v pohraničných oblastiach, taký projekt, v rámci ktorého tvorcovia môžu poukázať na tie spoločenské problémy, na ktoré možno nedokážu nájsť odpoveď profesionáli. Ja som bol tiež až šokovaný, by som povedal, keď sme vydali tú knihu Maďari na Slovensku vo Fórum inštitúte, a zistili sme to, že napriek tomu, že tých 92 rokov žijeme spolu po tom Trianone, napriek tomu nivo informácie je mimoriadne zlé. Veľmi málo podstatných vecí nevieme o sebe. Veľmi pravidelne chodím aj do slovenskej relácie, do televízie, do rádia a vidím úprimné prekvapenie moderátorov, niekedy aj divákov, ktorí telefonujú do programu, keď im poviem niečo o maďarskej histórii, ako to vidím ja, alebo o živote Maďarov žijúcich na Slovensku, alebo ako rozmýšľa bežný Maďar v Maďarsku. Ale na druhej strane, úplne vám poviem, pre mňa bol ešte horší zážitok, keď mi vyšla kniha Határeset, po maďarsky, ako som to napísal teda, a to prijatie v Budapešti, respektíve na území Maďarska. Maďari nevedeli o tom, čo sa odohrávalo za tých 90 rokov. Historické veci boli im absolútne cudzie, nerozumeli niektorým výrazom, niektorým logickým úkonom, ako by pre nich to bol nejaký cudzí svet. A teraz, keď kniha vyšla aj v slovenskom jazyku, tá akceptácia Slovákmi podľa mňa bola ešte lepšia ako akceptácia Maďarmi, napriek tomu, že je to maďarská tematika. Lepšie to chápali Slováci, lepšie sa v tom vyznali, to chcem povedať ako bežný Maďar z Pešti alebo v niektorej oblasti Maďarska. Stretol som sa s čitateľmi napríklad Hajdusovo, Szeged, v tomto, ktorí ani nevedeli, že žijú Maďari v menšine v tých oblastiach. Ön úgy látja, hogy egy uniós projekt keretében ezek a falak, ezek a hiányok lebonthatók, közelebb hozhatók, tehát az érdeklődést fel tudjuk kelteni ilyenfajta kommunikációval, ilyen párbeszéddel, a szociográfia ilyen típusú pályázataival. Tud ez segíteni? Hogy látja? V podstate áno, lebo
Tento projekt už používajú, alebo túto formu bilaterálnej komunikácie už používajú na západe Nemci aj Francúzi a je to veľmi prospešný a úspešný. A v 92. roku, keď sme v Českej republike vyhrali televíznu licenciu alebo tender, to isté sme chceli uskutočniť s českými priateľmi takú viacjazyčnú televíziu pre Karpatskú kotlinu. Avšak atmosféra v týchto spoločnostiach v Čechách, v Maďarsku, v Poľsku bola tak pesimistická alebo skeptická, že ľudia v tom neverili. Ja dúfam, že tých 20 rokov, čo ubehlo medzi tým, už prinieslo toľko nových poznatkov, že ľudia si uvedomujú, že je to potrebná taká forma komunikácie, taká forma televízie. Bízunk ebben, hogy így lesz, és hát Lovász Attilához fordulok, aki a szlovákiai rádiózás és televíziózás meghatározó alakja, és akit szintén arra kérek, hogy bár magyar anyanyelvű, hogy a média kísérlet, vagy materinským jazykom je maďarčina, aby teraz hovoril po slovensky. Do akej miery zohráva v činnosti menšinového vysielania slovenského rozhlasu a televízie úlohu riešenie spoločenských problémov, hlavne v oblasti menšín. A akým spôsobom a do akej miery? Musíme si povedať, že mediálny svet je svet reflexie. Správny mediálny svet by mal reflektovať skutočnosť a v národnostnom vysielaní RTVS, teda u verejnoprávneho vysielateľa na Slovensku, sa o to snažíme. To, že menšinové vysielanie RTVS je reflexným národnostných menšín žijúcich na Slovensku, je však len jedna funkcia. Túto funkciu celkom slušne národnostné vysielanie zastáva. Má však aj druhú funkciu. Možno práve maďarskí diváci nevedia, že slovenský zákon o vysielaní hovorí o tom, že všetky programy, ktoré sú vysielané na území Slovenska a nie sú v slovenskom jazyku, sa povinne titulkujú. To znamená, že každý jeden televízny program, ktorý sa pripraví v maďarskom alebo ktoromkoľvek jazyku z tých 7, v ktorých vysielame, si môže bez problémov pozrieť slovenský divák. Treba však dodať, že technologické zmeny, ktoré nastali v nedávnej minulosti a ktoré ešte zďaleka nie sú v Európe dokončené, hovorím tu o digitalizácii televízneho vysielania, ktoré je už na Slovensku skutočnosťou. V Maďarsku sa zatiaľ nedokončilo, ale prebieha. Tak digitálny model vysielania umožňuje obrazovej informácii posúvať do televízneho prijímača diváka hoci 7-8 jazykov, teda 7-8 zvukových pásiem. To znamená, že nie len dvojjazyčná, ale niekoľkojazyčná televízia je otázkou veľmi krátkej budúcnosti na takých územiach, kde tých viac národnostných žije. Dúfam, že k tomuto sa ešte vrátime počas diskusie. A kérdésemnek arra a részére esetleg még, hogy Keby sme sa ešte vrátili k tej časti mojej otázky, že obyvatelia v pohraničných regiónoch a reportáže z ich života na maďarskej strane, akým spôsobom sa objavujú na maďarskej strane hranice, alebo či sa vôbec objavujú. Lebo ako pán Hunčík spomínal, to je najväčší problém, že už vlastne 5 kilometrov od hranice ľudia vlastne nevedia, ako žijú ľudia 5-10 kilometrov vzdielaní od nich. Je veľmi zaujímavé, že televízne štáby, a je ich presne 11, ktoré spolupracujú s maďarským vysielaním slovenskej televízie, sú všetky do jedného aj štábmi, ktoré spolupracujú s maďarskými verejnými televíziami. Teda televízne štáby, ktoré robia spravodajské sloty pre maďarské vysielanie zo Slovenska v maďarskom jazyku,
sa objavujú aj v spravodajských reláciách maďarskej televízie, M1 a 2 a Duna Televízio. To znamená, že oni by vlastne mali prispieť k tomu, aby diváci v Maďarsku boli informovanejší napríklad o nás, Maďaroch na Slovensku, alebo o Slovensku vôbec. Ale nie je tomu tak. Nie je tomu tak, pretože každý redaktor, každý dramaturg, každý objednávateľ programu pripravuje svojich dodávateľov, v našom prípade televízne štáby, na to, aby obsah, ktorý pripravujú, vyhovoval divákom tam, kde sa to vysiela. Teda maďarský televízny štáb v Rimavskej Sobote musí pre maďarskú televíziu vyrobiť iný program ako pre slovenskú televíziu. A to je práve kvôli tomu, aby sa tie televízie nejakým spôsobom prispôsobovali svojmu divákovi. Tu niekde môžeme hľadať dôvod, prečo nemôžem kladne odpovedať na vašu otázku. Navyše musím jednu vec tomu dodať, ak dovolíš, že veľmi často sa jedná o posilnenie predsudkov alebo stereotypií. Teda televízny štáb príde kvôli tomu, aby už existujúce stereotypie s tým programom nejak posilnil. Áno, je to tak, ako sme to hovorili o tých Maďaroch alebo o tých Slovákoch. Musím súhlasiť s tým, čo povedal Peter Hunčík, to je jedna vec. A druhá vec, iste všetci, ktorí tento program dnes sledujú, sledovali v marci, čo sa stalo v Krásnej Hôrke. Čo sa stalo na hrade v Krásnej Hôrke. Len tak veľmi ticho pripomínam, že ako v maďarskej, tak aj v slovenskej televíziách, teda nie len v jednej. 4 dní potom, ako vyšetrovatelia zistili, že dôvodom požiaru nebola rómska komunita žijúca pod hradom vo veľkej chudobe ako sa to tam volá, tá rómska osada, myslím. V tejto rómskej osade, ale boli to dvaja chlapci, ktorí sa hrali so zápalkami a s cigaretami niekde pod hradom. 4 dní po tejto informácii, ako maďarské, tak aj slovenské médiá v kuse vysielali informáciu o tom, že to zapálili Rómovia. Toto potvrdzuje slová Petra Hunčíka a v tomto smere myslím, že renesancia redigovaných obsahov v televíziách a v rádiách, ktorá iste nastane v nasledujúcich rokoch, zmení aj naše ponímanie, ako pracovať s audiovizuálnym obsahom a ako informovať verejnosť. Köszönöm szépen ezt a Ďakujem pekne za tento vynikajúci príklad. A doteraz sme síce nehovorili o tom, ale povedzme si teraz vlastne o tom projekte, ktorý je hybnou silou celého našeho vysielania. A to konkrétne toho, že o týchto veciach môžeme hovoriť v rámci sociografie. A v kontexte toho, čo pán Hunčík a pán Lovás už spomenali, sme sa vlastne už dostali k takej konkrétnej problematike, konkrétne problematike rómskej menšiny, v rámci ktorej viacerí autori v rámci tohto projektu sa uchádzali o projektovú podporu. Pozrieme si teraz spoločne časť z filmu Leji Podhradskej Kračanská cesta. Úryvok z filmu bude mať slovenské titulky a
Farkasová vagyok, 12 éves, és a Karcsai úton lakok. És mi az a dolog, amit ott jobban szerettél mindig? Ha tudtam azt, hogy ott nagyobb volt a hely, volt külön szobám, ott tudtam tisztálkodni rendesen, volt fürdőszoba, WC, minden volt ott. És hogy néz ki itt egy este, amikor lefekvés előtt elmentek megtisztálkodni? Hát úgy, hogy mindenkinek addig egy helyre kellett mennie, hogy amíg lecsináljuk ágyat, és tisztálkodni, hát abba a kis WC-be kell mindig, mert sokan vagyunk, és nem küldhessük ki őket addig a bódéból. És mi az, amit itt jobban szeretsz? Hát itten nem szeretek semmit jobban. A környezet. Főleg az a legfontosabb a környezet, mert ott romlik meg minden, ahol nyöl az ember. Ahol fölnyöl az ember. Mert azt csinálja, amit a többitől elveszik. De egy attól nem törődik ma senki. Idaiban Navaszul törődött velünk, de most ma ezek szerint ma őség. Nagyon. Itt a Navasz, amit tud intézni, csak az van. Igen. Ma semmi nincs. Valamit intézni akarunk, akkor... Csak a Navasz. Ha tud, de ő se tud semmit, ma ő vele se akarnak szóval. Igen. Vannak sajnos olyanok, akik még arra sem méltók, hogy ezen a településen vagy a közösségben lakjanak, és itt van az, hogy lejárnak a szerződések, és átértékeljük, hogy ki hova tartozik a viselkedése folytán, és megtesszük azokat a lépéseket, amely arra vezet, hogy a többséget is ráébreszünk arra, hogy ez nem üres szó, amit az önkormányzat mond, hanem komolyan gondoljuk. És bizony 2 hét elteltével valóban meg kell tenni azt a lépést, hogy azok, akik nem odavalók, azoktól meg kell szabadulni természetesen. Azt hiszem, hogy mindannyiunk számára... Myslím, že pre nás všetkých bol tento film jednoznačne jasný, ale stručne by som to zhrnula. Ja sama som navštívila toto miesto, ktoré sme videli v tejto ukážke a skutočne títo ľudia žijú izolovane v rámci týchto múrov v meste a nebudeme samozrejme hovoriť priamo o tejto téme ako takej, ale skôr o tom, do akej miery dokážu sociologické filmy prispieť k lepšiemu poznávaniu sociologických problémov. A kto sú vlastne cieľové skupiny sociologického filmu? A Balázs Béla stúdióból, ahol az egyik talán jelentősnek mondható sekció kifejezetten dokumentumfilmeket. Jedna moja sekcia za filmového štúdia Baláža Bélu sa venovala hlavne produkcii sociologických filmov. Ale nechcem o tom teraz konkrétne hovoriť, ale napriek tomu chcem poznamenať, že pri výrobe týchto filmov bolo rovnako dôležité, ako sa o týchto filmoch hovorilo. A to nielen v kontexte odbornej verejnosti alebo medzi zainteresovanými. Boli tam rozličné diela, hovorilo sa tam o rôznych kritických otázkach, ale išlo o to, že mohli sme navštíviť veľký počet takých komunít, do ktorých by sme sa inak neboli dostali. Takže doslova sme navštívili stovky takýchto komunít, nielen v Maďarsku, ale aj v zahraničí, a to samozrejme nielen ja, ale aj iní ľudia. A tieto rozhovory vo veľkej miere prispeli k tomu, že tá otvorenosť, o ktorej sa veľmi veľa hovorí, ale málo kedy sa realizuje, aby bola motivovanejšia, aby sa objavovala výraznejšie, intenzívnejšie v každodennom živote. To, čo sme si mohli vypočuť od našich kolegov, tak to bolo veľmi zaujímavé, hlavne čo sa týka akceptácie alebo recepcie televíznych programov. Ale ja to vidím možno trocha skepticky tak, že možno to nie je úplne náhoda, že v okolitých krajinách, teraz nemyslím na mierový tábor, ale na Strednú Európu ako takú, že to boli hlavne alebo výlučne dokumentárne filmy, ktoré sa za uplynulých 20, možno aj 40 rokov, ktoré sa nedostali do všeobecného povedomia. Teraz myslím na tie propagandistické filmy. Takže preto vlastne sa nemôžeme diviť tomu, že nevieme veľa o Maďaroch žijúcich na Slovensku alebo hoci aj
naopak, nagyon munkás ale hétköznapokon művelték, mármint az elhárítást, hogy tomuto sa venovali mnohí ľudia a ťažko pracovali na tom, aby, nedaj Bože, diváci mohli uvidieť nejakú vojenskú nemocnicu z Poľska. Proste cieľavedome bránili tomu, aby ľudia nemohli priamo získavať informácie o fungovaní takýchto inštitúcií. O týchto veciach všetci vedeli, ale neboli spracúvané. Ja si myslím, že keby raz niekto napísal dejiny nielen maďarského filmu, ale európskeho filmu a dali by si tú námahu a získali by informácie o tom, čo bolo kedy zverejňované, tak by to bol veľmi zaujímavý súpis o tom, že čo bolo kde zamlčané. Takže nemôžeme sa diviť tomu, že tieto generácie sa postupom času dostávali stále hlbšie. Nechcem ani povedať, že česť výnimke, ale to, čo vysielajú verejnoprávne televízie, to je tragédia. To je jednoducho tragédia, pretože oni vo väčšine prípadov vyťahujú staré filmy a medzery medzi tým vyplňajú nejakými komerčnými programami. Takže také veci, ktoré ľudí naozaj zaujímajú, kde si môžu dokonca zatelefonovať alebo sa niečo opýtať, že všetko to, čo by slúžilo k spoznávaniu alebo odhaľovaniu sociologických skutočností alebo nejakých vecí z minulosti, ako napríklad Sputnik alebo podobné. Takže myslím, že sme od toho ešte dosť vzdialení. Pritom si myslím, že by tu bola požiadavka. Hovorilo sa, že ja som učil na katedre kultúry a vizuály a antropológie Univerzity v Miškovci. A tam sme vlastne s prekvapením konštatovali, že čo sa týka odboru dokumentaristiky, veľmi málo sa o tom vie. A moji kolegovia a vlastne aj moja samotná vášeň, zberateľská vášeň, ku ktorej som sa dopracoval za 5 rokov svojej práce, poukazuje na to, že nielen maďarské, ale v širšom kontexte aj európske hodnoty by mali byť sprostredkované študentom. Ja si myslím, že by sme sa mali uberať touto cestou, pokiaľ niečo chceme. Pokiaľ sa nám to nepodarí zrealizovať, tak sa môžeme len diviť. Čo by ste chceli? Určite máte nejakú profesionálnu predstavu o tom, akým spôsobom by sa mohli dokumentárne filmy lepšie sprístupňovať verejnosti a nejakých osamostatniť od toho, či sa budú vysielať vo verejnoprávnych alebo v súkromných televíziách, alebo čo sa tam myslíte? Internet by mohol pomôcť. Podľa mňa internet v tomto nepomôže. Internet je nástroj, ktorý pomôže pri spoznávaní, ale tu práve ide o ten dialóg, o ten diskurs, o zodpovedanie základných otázok, vyvrátenie nejakých nepráv, ktoré sú v tomto kontexte ešte stále súvisia a reflektujú na túto problematiku. Bez toho je to síce veľmi pekná iniciatíva alebo nejaká dobrá náhražka, ale asi to nebude dobre. Do akej miery je pre politikov v spoločnosti dôležitá tá problematika, ktorej sa venuje dokumentárna tvorba? Je to pre nich nepohodlné? Neviem, do akej miery je to pre nich príjemné alebo menej príjemné, ale je evidentné, že nie vždy tieto fakty prijímali s otvorenou náručou. Ale ako boxer vlastne vydržia nejaké údery, ale po nejakom čase veľmi presne si uvedomili, že dostávajú také informácie, ktoré napríklad boli cirkulované napríklad na vysokých školách bežne, alebo sa stalo dokonca, že si zaplatili lístok do kina a sadli si do toho kina na nejaký taký film. Toto sú dnes už z toho neskutočného prúdenia informácií sa zdajú byť nejakou romantickou legendou. Ale ešte stále ste nám neprezradili recept. Ja nie som vynálezca ani distribútor.
ja som básnik, ale aby som hovoril vážne, oveľa významnejší kolegovia, spolupracovníci už spracovali túto problematiku. Máme celý arzenál, z ktorého si môžeme vyberať. Jedna vec je jasná, že toto všetko by sa dalo riešiť cez vzdelávanie. Predpokladáme, že máme dobre fungujúci systém stredného školstva, predpokladáme, že je to na dobrej intelektuálnej úrovni, máme univerzity a vysoké školy, ale ja si myslím, že aj vo výrobných jednotkách a spoločnostiach a v podnikoch nielen ako kvalifikovaní intelektuáli by sa mali venovať týmto otázkam. To by si však vyžadovalo aj nejakú podporu. To vlastne nie je otázka toho, že toľko to investujeme, taký bude zisk a tak ďalej, aké tam budú rozličné ekonomické ukazovatele, to je trošku komplikovanejšie. Teraz sa teda obrátim na Laszlo Letenyeiho s otázkou, kde vlastne získava publicitu tento projekt sociologického výskumu tým dielam, ktoré vznikli v tomto kontexte. A zároveň sa pýtam na kvalitu tých projektov, ktoré boli predkladané v rámci troch kategórií sociografia, sociofilm a sociofoto. Začnem teda prvou otázkou. Dovolte mi ešte predtým poznamenať, že ja som nebol členom ani jednej poroty, ktorá posudzovala tieto diela. Budapešťanská univerzita Corvinus bola jedným z organizátorov tejto výzvy o predkladanie projektov. Ja som sa zúčastnil ako jeden z organizátorov, ale samozrejme mal som ako taký prehľad a samozrejme som si vytvorila aj vlastný názor. Môj predpoklad bol, že tu budeme dostávať diela z veľmi širokého spektra. Keď hovoríme o filmoch, tak sme predpokladali, že dostaneme vynikajúce diela, filmové diela, vyrobené v štúdiách a potom tá spodná kategória nejakým spôsobom zaostávala. Takže bolo predložených 24 filmových diel, boli tam aj série, teda seriály, takže spolu z tých 30 diel, myslím, že všetky boli v svojom žánri vynikajúce, ale keďže samozrejme porota nemohla rozdať toľko cien a neboli určené konkrétne kategórie a možno práve z toho dôvodu by bolo možno lepšie, keby boli zadefinované samostatné kategórie ocenení. Takže naozaj sme dostali diela vysokej kvality, to sa vzťahuje na písané diela aj na fotografické diela. A ak sa dobre pamätám, pýtali ste sa, kde si ich môžeme pozrieť. Áno, keď hovoríme o tom, že tieto sociologické diela, filmy, fotografie nemajú dostatočnú publicitu, tak takýto projekt môže mať za cieľ aj pomôcť vlastne v ich sprístupňovaní verejnosti. Áno, v prípade fotografií je to trošku jednoduchšie, lebo tu sme mohli vlastne pripraviť akýsi výber fotografií, ktoré sa môžu sprístupňovať záujemcov, či už v Budapešti alebo na iných miestach v Maďarsku, treba aj na internete. Teraz by som sa vrátil k filmovým dielam. V tomto prípade je situácia trošku zložitejšia, pretože sú napríklad takí tvorcovia filmov. Som veľmi rád, zhodli sme sa na tom, že ako hodnotila porota, to nebudeme dnes riešiť, ale napriek tomu poznamenám, že prvú cenu získal film Anny Kiš a v tomto jej filmovom diele, ktoré som aj ja sám považovala za veľmi kvalitné dielo, hoci som nebol členom poroty, ale dielo dostalo veľmi dobré hodnotenia a porota sa rozhodla, že toto je dôležitý film a preto ho sprístupnili na svojej webovskej stránke. Prístup je bezplatný, takže kdokoľvek má záujem, tak má možnosť si tento film pozrieť. Neplatí to vo všeobecnosti, ale myslím, že to je cesta budúcnosti. Ja si myslím, že bez dialogu je málo, keď je niečo sprístupnené na internete. Ja súhlasím s Ďulom v tom, že je treba hovoriť o týchto témach. Sú filmy, ktoré spracovali veľmi dôležité témy, možno neboli až také vydarené z hľadiska filmového, ale vypovedajú o téme, ktorá je veľmi dôležitá a potrebná. K tomu je veľmi dôležité však, aby sme spoznali tieto filmy. A k tomu, hlavne ak tieto filmy boli vyrobené z verejných zdrojov, tak by mali byť sprístupnené bezplatne na internete, aby sa
dostali k divákom, aby si mohli diela pozrieť. Projekt má vlastnú internetovú stránku, prípadne môžeme našim divákom povedať jej adresu. Tak bude to sociografia v angličtine, sociography.eu. Vidíte na obrazovke našu webovskú stránku. Na tejto stránke nie sú síce priamo filmy sprístupnené, ale sú tam vlastne uvedené filmy, ktoré boli ocenené. Práve to som chcela povedať. A keďže hovoríme o filmoch, opäť si pozrieme krátku ukážku. Je to projekt, spoločná produkcia s názvom Aký je cél, a je to produkt. Most rövidre zárva, az a lényeg, hogy júni 27-én szabadultam Baracskáról, 5 nap Kuligunda utca munkásszálló, és utána fogtam és beszkattoltam magamat ide, azaz jogcím nélkül beköltöztem. Erőszakkal bitorlom az ingatlant, többet magammal. Szerintem nagyon kölcsönösen megkedveltük egymást, most nem diplomatikusan, tehát minden teljesen máshonnan érkeztünk, és hogy mondjam, tehát az ilyen általános ilyen összeszokás, összeilleszkedés, szerintem így igazából nincs is ilyesféle gond. Tehát most simán elképzelhetőnek tartom, hogyha innen költözni kell, akkor együtt költözünk. Tehát annyira jól kezd kialakulni az együttműködés. És ezért tényleg szarja húgyért kiadtam a lakást, és mindegy, visszajöttem Angliából, és hát lakás kiadva, szavamat adtam, hát arról rohadt él. És itt van a családom, meg a baráti köröm, és mondom nekik, hogy gyerekek, hát most helyzet van, mert ki van adva a lakásom, hazajöttem hamarabb Angliából, nem lehetne egy hétig itt lakom, amíg megoldom magamat, vagy egy éjszakát, 2 éjszakát, nem. Tehát soha uttam az utcán, meg villamoson oda-vissza, meg metron oda-vissza, meg stb. Tehát ez volt a legszebb, és akkor még hogy mondjam, még apa is élt, mindenki de tehát így indult az utcázás. Nem kell az sok, hogy utcázzál, nincs hol laknod. Hát most például már nem utcázom, mert itt alszom. Tehát most hova utcázzak? De megoldott a szállások. Jelenleg a komfortfokozat az egy növekszik. Ez, hogy mikortól tekinthető ez a nagyon nyitott, szabad élet, csavargó életnek, vagy hippie, vagy hajléktalan, vagy nem tudom. Tehát ezek így egymásba csúsztathatók, de az Áron ezt nagyon élvezte, és nagyon könnyen is fel tudott venni kapcsolatokat. Az anyagi javakat úgy annyira nem becsüljük meg, mint fattosok, hajléktalanok, lomisok. Tehát az anyagi javak ugye pusztulnak körülöttünk. Most ez a fejedelmi többes, tehát amit látom, hogy tényleg éltem kameruniakkal, lengyelekkel, németekkel, mindenkivel, ilyen nemzetközi szkvattosokkal is, meg most itthon is ugye belekóstolgatok. Tehát egyfelől látja az ember azt a hihetetlen értékpusztulást, hogy ott kezdődik, hogy van egy tiszta ing, az előbb-utóbb az biztos, hogy egy sithalom végén műves rongyként fogja végezni, ahelyett, hogy mit tudom én, másodszor ki lenne mosva, és másodszor is ropogósan felhúznám. Ez a rossz vonulat, a jó vonulat szerintem, hogy nem is ragaszkodunk az anyagi javakhoz annyira. Tetszik a nadrágom? Vidd. Ott van 3 másik, amit találok úgyis. Már olyan szintű jólétű társadalomban élünk igazából, hogy annyira teszik ki már a szép tiszta ruhákat. Minden este annyi új ruhával térek haza, hogy már mosnom se kell igazából. Ha nem elhasználok egy nadrágot, akkor felveszem a következőt. Ilyen szintű jólétű társadalom van már. Most ezzel együtt nekem, mit tudom, ez a kedves nadrágom, pont látlótól nyúltam. Mondom, nem ismerős ez a nadrág a tiéd. Ja. Mindegy, most már maradjon, nincs egy nadrágot, dehogy nem, adtam neki egy másik nadrágot. Olyan szinten rakják már ki az emberek a dolgokat, hogy végtelen mennyiségben áll rendelkezésre. Minőségi. Kedves nézőink, szeretném Önöket arra Vážené diváci, chcela by som vás požiadať teraz a povzbudiť, že pokiaľ sledujete naše živé vysielanie, môžete nám zatelefonovať na našej živej linke. Poprosila by som kolegu, pokiaľ máme niekoho na linke, aby nám dali signál, že niekoho. Pýtam sa teda kolegov, či máme niekoho na linke. Alebo pokiaľ nemáme nikoho na linke, tak by sme si mohli položiť ďalšiu otázku. O 1 minútu zapneme náš telefón. Dovtedy sa opýtam pána Hunčíka. Ukážka, ktorú sme práve videli,
rieši taký problém, ktorý je nezávislý od toho, či ide o Slováka alebo Maďara, ale je to vlastne všeobecný spoločenský problém, chudoba, núdza. Do akej miery sú tieto problémy podobné na slovenskej a maďarskej strane? Nie len tento film, ale aj predošlý film je taký, na ktorý by som mohol povedať, že nemá etnošpecifitu. Veď aj rómska problematika je bez etnošpecifity. Na Slovensku sa vyskytuje v podobnej podobe, aj v Maďarsku sa vyskytuje skoro v tej istej podobe. A hlavne, že to treba riešiť. Tento druhý film, čo sme videli, je taký novodobý fenomén. Ja ako psychiatr veľmi často sa stretávam na ambulancii s ľuďmi, na ktorých by bolo veľmi ťažké povedať, že sú pacienti. Oni nie sú pacienti, oni sú ľudia, ktorí sú prekvapení alebo šokovaní z novej situácie, z nových fenoménov, s ktorými sa stretli. Nezamestnanosť. Huncsik úr, egy pillanatra megszakíthatom önt, mert jelzik a kollégák, hogy Pán Huncsik, prepáčte, musím vás prerušiť na sekundu po tento telefon. Haló, haló. Picit várunk. Počkáme. Máme čakať? Nie. Budeme pokračovať, pokiaľ sa nám podarí nadviazať spojenie s našim volajúcim. Poprosila by som teda pána Hunčíka, aby pokračoval vo svojich myšlienkach. Objavili sa fenomény, ktoré pred 89. rokom boli neznáme. Nuž a tuto není žiadna etnošpecifita. Rivalizácia, sociálna neistota, rôzne novodobé fenomény postihujú tak Slovákov ako Maďarov. A ja si myslím, že napríklad aj film a vôbec kooperácia na oboch stranách hranice by mohla byť užitočná vtedy, keby sme začali spolupracovať práve s týmito témami. To znamená témami, ktorí sú si podobní aj tu, aj na jednej, aj na druhej strane. A ešte musím vám povedať jednu vec, čo veľmi často šokuje vyslovene aj Maďarov, aj Slovákov. Totiž to, že slovensko-maďarský vzťah alebo relácia je jedna z najlepších interetnických relácií v Európe, alebo možno aj na svete. Tu nie sú etnické hroby. Tu neboli vojny také, že by zabíjali tisíce a tisíce ľudí ako v Juhoslávii, ako Severné Írsko, ako Palestína, ako Ruanda. Tu boli určité konflikty, bolo určité napätie, ale agresivita ostala vždy na verbálnej úrovni, chvala Bohu. To znamená, že z tohoto základu by sa dalo veľmi pekne spolupracovať. Teda veľmi ťažko mitizovať minulosť totiž, a plus tie problémy sú spoločné. A tie problémy z obidvoch strán tvorcovia poukazujú na to a prinášajú tie problémy. To by mohol byť dobrý základ na spoluprácu. Lenže na obidvoch stranách hranice, teda u obidvoch etnických skupín, aj u Slovákov, aj Maďarov, je jaký špeciálny fenomén. Slováci totiž od samého začiatku, od založenia Československa, posílali sem ľudí na južné Slovensko ako tzv. Kolonialistov, ktorí mali za úlohu utvoriť si slovenské alebo české kolónie s tým jednoznačným účelom, aby rozbili tú homogenitu toho maďarského obyvateľstva. Slovenská verejnosť dodnes sa na tých Slovákov sa díva s takým iným pohľadom. Oni sú tí, ktorí žijú na Maďaroch, sa hovorí
Oni sú tí, ktorí denne sa stretávajú s tými Maďarmi, ale z negatívneho hľadiska, čo oni musia trpieť, si myslia Slováci, teda na severe Slovenska. Ale aj na maďarskej strane existuje také čudné ponímanie. My Maďari, ktorí žijeme so Slovákmi, sme takí čudní ľudia z Budapešti, alebo z Osegedu, alebo z Debrecínu, keď sa na nás dívajú. A máme taký pocit, že občas sme akože delegovaní. My sme delegovaní, aby sme robili nejaké spoločenské poslanie tam. To znamená, že väčšina ľudí práve vďaka, teraz v úvodzovkách hovorím, tej delegácie, sa nespráva tak, ako by sa správal úprimne, ale plní nejaké spoločenské objednávky. A tu sa vrátim k tomu, čo pán Lovás hovoril pred chvíľou, že aj televízne štáby sa správajú podľa tohoto, že tie objednávky musia byť pripravené tak, aby aj na jednej, aj na druhej strane ukojili tú zvedavosť. A to znamená, že napriek tomu, teda, čím som začal, že kopa podobností na obidvoch stranách, není krvavá minulosť, ale napriek tomu, vďaka týmto delegáciám na obidvoch stranách, kooperácia predsa je sťažená. Veľmi často, a týmto končím, veľmi často ľudia, ktorí žijú na tej prihraničnej oblasti, sú emotívne vydieraní. Emotívne vydieraní Maďari z Budapešti a Slováci z Bratislavy. Je im dané, čo by mali cítiť, ako by sa mali správať. Konkrétne a doslova, keď si ozajstný Maďar, tak by sa mal cítiť, tak by sa mal správať. A to isté platí aj pre Slovákov. A veľmi konkrétnym prípadom vám to chcem ukázať. Dodnes na Slovensku je akýmsi hrdinstvom, že nejaký Maďar by povedal, že vo nejakom futbalovom zápase on fandí slovenskému tímu, slovenskému mužstvu, lebo že on je zo Slovenska. To je vlastizrada, ešte dodnes. Maďar má za povinnosť fandiť maďarským tímom, napriek tomu, že tam hrajú v tom slovenskom tíme prípadne jeho susedia z Dunajskej Stredy alebo z Komárna. Súlyos és fájdalmas dolgokat említett Huncsik Péter. Pán Huncsik spomenul veľmi závažné a bolestivé veci. A o vážnych a bolestivých veciach bude hovoriť aj ďalšia ukážka. A to konkrétne o tých historických vinách a zločinoch, ktoré neboli potrestané. Tiež v kategórii sociologického filmu. Teraz si ukážeme 1956. októberében Magyarországon forradalom tört ki a kommunista diktatúra ellen. A 13 napig tartó hősies szabadságharcot a szovjet túlerő vérbefolytotta. A hazaáruló bábkormány 1956. decemberétől kegyetlen megtorlásba kezdett. 300 embert kivégeztek és 20 000 büntetőeljárás indult, miközben 200 000 ember elmenekült az országból. A példátlan terror egyik irányítója Biszku Béla, akkori belügyminiszter volt. Én azt kérdezem öntől, hogy nem bánja? Nem bánja, hogy kivégeztek 300 embert? Magyarország történetében nem volt összesen több embert ítélnek el, mint 48 ér, 19 ér, és a második világháborúért összesen. Mert a gyors, erős, brutális terror nem elhúzódóan. Tehát, hogy mindenki számára világos legyen, hogy hol van a hatalom. Mansfeld Pétert életútról halálra. Miért, azt nem tudom. Senki nem tudja. Még azt se tudja talán megmondani, aki kimondta rá a halálos ítéletet. És kimondták rá a halálos ítéletet délután 1-kor, és másnap reggel akasztották, és a szegény kis kölyök még az anyját se láthatta semmit. Mert még egyszer Magyarországon új ellenforradalom nem jelenhet meg.
Biszku Béla belügyminiszter bevezetője az MSZNP politikai bizottság ülésén a büntetőpolitikánk egyes kérdéseiről szóló jelentés tárgyalásakor. Mi Nezvál elvtársak kaptunk korábban a politikai bizottságtól megbízást a jelentés elkészítésére. A kérdés azért merült fel, mert egyrészt túlzsúfoltság van a börtönökben. A másik ok, amiért ezt a jelentést be kellett hozni a politikai bizottság elé, hogy az ellenforradalmi szervezkedés bűnöseinek felelősségre vonásánál a politikai jellegű bűncselekményeknél sok az enyhe ítélet, és viszonylag kevés a fizikai megsemmisítések száma. Az kétségtelen, hogy ön volt az egyik vezető ennek a gépvezetőnek. Azt hiszem, hogy a téma szinte megoldhatatlan. Myslím, že táto téma je takmer neriešiteľná. Myslím, že ani nemusíme hovoriť konkrétne o tejto téme, lebo k tomu sa ešte dostaneme neskôr. Teraz by som sa opýtala Attilu Lovása ako televízneho komentátora, komunikátora. Čo si myslíte, kde je hranica medzi spoločenskou reportážou, dokumentárnym filmom a sociologickým filmom? Slovenská, respektíve československá dokumentárna tvorba má svoje krásne roky, podobne ako maďarská, o ktorej hovoril kolega Gulyás pred chvíľou. A napriek tomu, že pod pojmom dokumentárny film si väčšinou v Európe predstavujeme to isté, v maďarskej a slovenskej, aspoň televíznej praxi, už ani len terminus technicus nie je totožné. To, čo my v slovenskej televízii nazývame televíznou publicistikou, sa v maďarskej televízii nazýva reportážou alebo spravodajskou reportážou. Pravdepodobne by sme si museli povedať veľa, aby sme si vyjasnili, že kde, na akých hraniciach, akých žánrov sa vôbec pohybujeme. V každom prípade, ak hovoríme o sociofilme, v prvom rade by to malo byť niečo, čo spĺňa kritériá nového poznania z terénu, kritériá filmu a kritériá spoločenskej objednávky. Ak sa tieto tri veci stretnú, dá sa urobiť dobrý dokumentárny film a ako československá, slovenská, tak aj maďarská dokumentárna tvorba je toho dôkazom, že spoločenská objednávka na spracovanie niektorých tém existovala aj vtedy, keď neexistovala objednávka od politických elít. A existuje aj dnes, keď neexistuje objednávka od politických elít. Typickým príkladom toho, ako by sme mohli zodpovedať túto otázku, že kde by sme mali hľadať žánrové hranice, o tom by mal hovoriť skôr pán Gulyás, ako odborník. Ale výbornou odpoveďou by bol práve dokumentárny film, z ktorého sme videli úryvok, film o Bélovi Bisku, ktorý vybil poistky v Maďarsku. Bol to jeden z mála dokumentárnych filmov v poslednom období, ktoré rozvíjali hladinu verejnej diskusie v médiách. A je teraz jedno, že či sme sa tam bavili o etických otázkach. Ale jednoducho maďarská verejnosť sa dozvedela, že Béla Bisku ešte žije, že nikdy za nič nebol potrestaný, že je hlavným protagonistom niečoho veľmi, veľmi neľudského, že si to vôbec neuvedomuje, žiadny náznak nejakej sebareflexie. A sú dvaja ľudia, ktorí sú ochotní za ním prísť a urobiť z toho dokumentárny film. Už sme sa o tom bavili, už sme o tom rozviedli diskusiu. Ten film splnil svoj účel, aj keby bol horší, než je. Nemyslím si, že by som musel stanovovať, kde sú žánrové hranice čohokoľvek. Myslím si, že dnešná technológia audiovizuálnych záznamov umožňuje náš život dokumentovať tak, ako nikdy doteraz v histórii. Ale dokumentárny film sa z toho naozaj stane len vtedy, ak to budú robiť filmári.
Köszönöm szépen. Azt hiszem, hogy a témát folytathatjuk. Myslím, že v tejto téme budeme pokračovať v druhej časti nášho vysielania, pretože, ako sa zdá, máme veľa okruhov, o ktorých môžeme hovoriť. Sledovali ste prvý diel nášho vysielania zameraný na problematiku cezhraničnej a pohraničnej sociografie. Poprosím vás, aby ste neodchádzali spred obrazoviek, pretože vám ukážeme malú ukážku ocenených diel nášho projektu a po 10 minútach vám predstavíme ukážku z diela Agnes Temesvári, ktorá zobrazuje problematiku